Predstavte si pokojné ráno pri káve a prechádzku popri rybníku. Aj takéto rána vás môžu čakať v novom domove. V obci Budulov, len 30 km od Košíc, sa nachádza stavebný pozemok, na ktorom môžete premeniť svoje predstavy o bývaní na realitu. Možno práve tu nájdete svoj vysnívaný kus zeme. Rovinatý pozemok o výmere 408 m2 sa nachádza v pokojnej lokalite v zastávanom území obce. K dispozícii sú inžinierské siete ako obecná voda, plyn, elektrina aj kanalizácia. Rozmery pozemku sú približne 24 na 17 metrov, čo ponúka ideálny priestor pre výstavbu rodinného domu podľa vašich predstav. Je to miesto, kde môže vzniknúť váš nový začiatok. Ak vás tento pozemok zaujal, neváhajte ma kontaktovať. Volám sa Miroslava Pavco a som z Reality s vami.